Dobrý deň, milí diváci. Prešiel týždeň a zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Dnes sa pozrieme na Javu 350 typ 362 Californian alebo California 4. Tento model sa stal najpokročilejším sériovým motocyklom od Javy svojej doby. Vznikol v roku 1968 a priniesol 3 hlavné inovácie. Najdôležitejšou inováciou bolo často zatracované samostatné mazanie motora s reguláciou pomeru oleja v palive. Dodávalo olej M2T z nádrže priamo do karburátora, kde sa miešal s palivom a vytváral zmes pre dvojtaktný motor. O všetko sa staralo olejové čerpadlo vyrobené spoločnosťou Motorpal Jihlava pod názvom Oilmaster. Olejové čerpadlo ukryté pod hliníkovým krytom bolo pripojené k ľavej polovici kľukového hriadela. Ovládalo ho plynové lánko, ktoré spolu s otváraním piestu olejového čerpadla otváralo aj uzáverový ventil. Tým sa dosiahla rovnomerná kontrola čerpadla pomocou karburátora. Druhou novinkou boli valce, ktoré spolu s novými hlavami získali hranaté tvary. Poslednou menej významnou inováciou boli kolesá, ktoré už neboli 19-palcové, ale 18-palcové. Java 350 typ 362 sa v tom čase stal poslednou americkou klasikou v Československu. 362 sa stala vzorom pre tzv. Unifikovaný rad, z ktorej vznikol motocykel Java Bison. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.